Stánko, ideme dole. Už? Ja to je posledný od Simona je buzerant. Ja viem, ale jak ideš do tebe? Kam si vyjebaný? Ako tak ja mám Roxy, takže mne to ide na piču, ale... A bude vedieť, ten Yeti, čo sa rozbehol, jebol a rozkotoval sa dole. Išiel jak Jack Sparrow do piči. Mám pre teba Prvá som... Ja nie, mám cigy, dobre. Nechoďte nikto do strana, jen tam idete. kurva utek. Pičo. Čo ma tatri naučili, to musím využiť. Máš tu palicu, tu to veľkú. Vyzerá dodaj, skýla si vyšla teraz. David, ide. To mi odkryl mikrofon, David. Daj mi to. No nie, myslel som, že idem na svoja. Tak, ale powiedz, że tam jest? Jaki kopa? Áno, kde si alkoholik? Píšte Junkers, kurvený. Počkaj, kurva, nevidím. Tady asi nechoď. Ja to jedem, proste Hrado, jakú ribardu dostaneme od teba, Simon? Asi žiadny. Tam je ten bunker, čo to je. Pičo! Drvica strom. Je to lepšie. Drž sa, to je normálne mobilita. Jo, to je taký iba nápad. Stále nájdeme si trasu. Kam ty kokot? A samo taďal to? Hej, še... Kurva, ale... Počkaj samo, ja idem taďal to. Samo, ale ja nevidím, čo je vzadu. Ty kokot! Nie, trne! Trne normálne. A Samo, tak ty jediný nej si najebaný a ideš jak robotko. Tak práve. Dobrá technika. Aj, vidno do toho hrala, ale no. Pomalá, ale istá, dobrá, dobrá. Toto by to mohlo robiť celý deň, aj 4 dny vonku. Tatry. Ale v takých je večera šanca, že nájdeme do toho. Dobrý sme jak svinia, my sme normálne prešli až do Levíc. Teraz jumpneme tú roklinu. Tento jumpoval jak svinia. David info. Je mu hodne.
Žijem. Ja. Kde už máš tú cigaretu? Už preč? Nieko rýchlo vyfačil. Ja by som mohol byť plavec. Tak by si sa dostal do nového mesta. No ukáž ako. No keby si bol škreček z Ja že do guličkou, nového mesta na 2 home, ja že do nového mesta na... ale si radšej nerob. Ty koľko to je, aká sranda. Ešte raz. Jaká sa nám dá skočiť? To ti budem robiť do rána. Dúfam, že to nie sú hovna. Nechybalo veľa. Moja noc je debuff. Nie, ešte raz tak. Nespíme! To sa káva. Že si tá vyjebal asi nejaká vodku. Relax. 4 hodky, keď to bol loptičkou. Nie! Sorry. Píče sa. Kokot sa mu čo vyťahol. Svojho brata do piči. Hač svoju abilitu samo. No viete, ak to hodím ďaleko. Aha. Ja to moc ďaleko nedohodím, to má tak 10 kg do piče. A teraz počúvate 3, 4, A keby hodíme teba a v tom jak padáš hodíš ďalší? ticho. Ja, že by mal zrazu double jump. Ešte raz. 3. Je sranda. Niekto chodte dole a natáčajte to. Áno, určite. Tam aj ostaneme do večera. Ináč viete čo, dám stojú k tomu, komu teraz urobí oheň. Chalani s tými palicami skúste urobiť oheň a to vám stojú. Kde je stalo? Nie je zapalovač, to hodím ho o zem a vybuchne. Aha. Smola. Sférový Za zas. 100 € stávam do piče. Dojebal si to, Martin. Stávam to dojebal. Ty, lebo si povedal stano. A ty sa tu nekúpal. Dobre, už sa piče. Keď sa nenaučíš kradnúť, nebudeš slova. Presne tak. A teraz ideme iným skokom. Simon, kde je ešte nejaká srandovná vec? Môj bunker, starý. Tak poďme tam. Stanože, poďme tam. No. A ináč, keby chcete niekedy, tak môžeme ísť do jaskyne, čo je asi koľko sa? O pol kilometra od môjho domu? Myslíš si na námestí? Nie, jaskyňa ako to... Tá jaskyňa je ale skurvená hlboká. Ja si nerobím piču. Majú tam aj zvrzninu, Tá najlepšia jaskyňa má tak 15 metrov do hĺbky. Takže samo. Ja, lebo samo som bol. Nevadí. Povie, vieš, lebo my sme tam na nás strážili pašte, že keby tam niekto išiel. A znečil niekto tu tam? Samo. Ja. Počkaj, stojte, taktická pauza. Idem nájsť tú jaskyňu. To bude trvať fakt menej ako minútu. Mám ju. Odraz... Ty kokot. Dobre. Tu je tá jaskyňa. Že by uchádzal pätinu pi. Ale ne, sorry. To by som musel dať. Počkajte. Aj také ukážem. Koľko rokov dozadu? Samoha nový. 2020. 6 rokov, ty kokot. No, ticho. To je rozjebané. Počuješ to? Či jebe ako jaskyňa. To ide až do Čachtic. Počuješ to? Tu nám tam mali ísť vtedy. A to ide takto a ešte doprava a tam je to zasypané kopcom a my ešte s Kikom, že pôjdeme to vykopať a možno tam bude poklad turecký, lebo Turci tam majú vojnu. Teraz nám vyleze odtiaľ taký divák. Poklad. Bali sme sa tam ísť. Ja som to videl prvýkrát, keď som sa prichádzal s obsom a bol som taký, že dobre. Nech sa páči. Už skonil som točenia? Môžeš ešte natáčať. Aha, tu som cvičil. Pozri, aký som mal cecok. Dobre, nejde mi chvíľu. Tebe, čo sa stalo? Pozri, aký Ja som som mal... išiel takto. Pozri, aký som mal cecok v roku Tak mám celý telefón zajebaný. Dobre, to nájdeme potom na zázname. To má 10 minút?